Fuji palica, cepi von z vreca. Kde bolo, tam bolo, hen za Čiernym morom bývala raz v jednej chudobnej dedine, nedaleko jedného mesta, v ktorom panoval jeden mocný kráľ, jeden chudobný človek, čo mal mnoho detí. Tento chudobný človek raz zasial žito. Myslel si, že z úrody vyživí celú rodinu. Jeho žito mu však stále neschádzalo. Pevne veril, že mu ho zo zeme odniesli zlí duchovia. Vybral sa teda chudobný človek u tých zlých duchov svoje žito hľadať. Žena mu na cestu piekla koláčov a on sa potom pustil na neistú cestu. Prišiel do jedného mlyna, kde bývala mlynárová vdovica. Bola to jeho kmotra. Prenocovala ho aj opatrila. Ráno vstal a pobral sa ďalej. Dlho blúdil po neschodných cestách, až raz prišiel do jednej úzkej doliny na jednu lúčku. Z oboch strán sa zdvíhali vysoké vrchy, zarastené dubinou. Dolina dlhočizná bola dlhá, už ani netrúfal, že dôjde na jej koniec. Zrazu stretol jedného starého šedivého človeka so šedivou bradou a veľkou železnou palicou. Keď sa k nemu priblížil, starec sa ho vypytoval, kam ide. Chudobný človek vyrozprával, ako žito zasial a že mu nezišlo, takže mu ho len zlí duchovia museli odniesť a že vraj teraz ho ide hľadať. A či vieš, kde tí zlí duchovia bývajú? Spýtal sa ho ten šedivý človek. Odpuste mi, povie chudobný človek. Veru, ja to neviem, ale mi dobrí ľudia azda len poradia. No, synku, povedal starček. Tu máš túto palicu. A či vidíš v hentej stráni to bralo? Keď tam prídeš, udri nám 3 razy. Otvorí sa ti a všetci zlí duchovia výjdu von. Iba jeden krivý zostane v kúte, o lavicu reťazov chytený. Pôjdi dnu a pýtaj si od neho mlynček, čo majú tam nad ohniskom. Nebudú ti ho chcieť dať, ale nedaj sa. Keď všetko vykonáš, zase sa tadiaľ to vráť. Ako starec povedal, tak chudobný človek spravil. Prišiel k bralu, údrel nám 3 razy železnou palicou, diera sa otvorila a zlí duchovia vyšli. Iba jeden, krivý, zostal dnu reťazov priviazaný o lavicu. Ten hneď na ňo, že čo tam hľadá? Nič inšie, odpovedal chudobný človek. Len mi žito vráť, čo si mi odniesol. Ja tvoje žito nemám, zamrmlal krivý. Ale čo zaň žiadaš? Nož ja inšie nežiadam, len mi daj ten mlynček, čo máte tam, nad ohniskom. Ej, bráček ľúbi, ten mlynček ti nemôžem dať, lebo by som sám zle pochodil. Ale čokoľvek inšie budeš žiadať, to ti dám. Ja ale inšie nechcem, len mi daj mlynček. Keď ten zloboch videl, že chudobný človek je neodbitný, mlynček mu dal. Keď sa chudák s mlynčekom vrátil do dlhej doliny, zasa stretol toho šedivého človeka. Ten hneď na ňo, či má mlynček. Keď odpovedal, že áno, začal sa ho vypytovať, čo vraj s ním bude robiť. Chudobný človek na to. Budem na ňom lieť, až bude mať čo. Potom si starec zobral od chudobného človeka svoju železnú palicu a povedal mu, čo je to za mlynček. Vraj mu stačí povedať, mlynček meľ, hneď bude samučičké zlaté peniaze sypať. Keď to dopovedal, zmizol. Kmotra mlynárka bývala práve na polceste medzi bralom, kde tí zlí duchovia prebývali a príbytkom chudobného človeka. No už zasa ju prosil o nocľah a aj ho vďačne prijali. Kmotru hneď aj poprosil, aby mu mlynček do rána takde schovala, ale aby mu nepovedala, mlynček meľ. Mlynárka vzala mlynček a v komore, len tak zo žartu, povedala. Mlynček, meľ! A ten jej začal mlieť a sypať zlaté peniaze, že ich už ani nemala kde podievať. Pomyslela si, že by bolo dobré mlynček si nechať a hneď rozkázala tovarišom, aby jej rovnaký mlynček do rána vyhotovili. Tovariši neleniví, hneď taký podobný aj urobili a ten mlynárka ráno podhodila kmotrovi. Aj si ho zobral a šiel s ním domov.
No, žena moja, neboj sa už hladu. Volal ešte zo dverí. Budeme mať všetkého dosť. Položil mlynček na stôl a povedal. Mlynček, meľ! Opakoval príkaz druhý, aj tretí raz, ale mlynček ani v to nedal. A boli zasa takí chudobní, ako dosiaľ. Čo teraz? Húta, húta, hlavu si láme, ale nič mu neprišlo na rozum. Pozováral sa so ženou, že on to žito ešte tajde hľadať. Zasa mu žena napiekla koláčov a on zase išiel tou istou cestou, čo predtým. Prenocoval u kmotry mlynárky, odtiaľ prišiel do tej uzlinkej dlhej doliny a zase tam stretol toho šedivého človeka so železnou palicou. Kamže, synku, zasa ideš? Kam? Pýtal sa o šedivec. Ej, otec môj drahý, idem si ja ešte to moje žito hľadať. Nedostal som za to žiadnu náhradu. Ty svoje žito nedostaneš, ale na túto palicu. Urob tak ako vtedy a pýtaj si o toho krivého stolček, čo tam pred ním stojí. A vráť sa zasa tadialto. Chudobný človek vzal železnú palicu, prišiel k bralu, kde bývali zlí duchovia. Udrel na tri razy, zlí duchovia povybehúvali, nechali tam iba toho krivého, prikutého o lavicu. Krivý hneď na chudobného človeka, čo tam hľadá? Nič inšie, ten mu na to. Len žito mi vráť, čo si mi odniesol. Ja tvoje žito nemám, zamrmlal krivý. Ale čo zaň žiadaš? No žinčie nežiadam, len mi daj ten stolček, čo pre tebou stojí. Ej, broček ľúbi, už som za mlínček zle pochodil. Za stolček by som ale 100 raz horšie. Veľa žiadaš, ale čokoľvek inšie bude žiadať, to ti dám. Ja ale druhé nechcem, len mi daj stolček. Keď zloboch videl, že chudobný človek je neodbitný, stolček mu dal a chudák s ním pošiel svojou cestou. Keď prišiel do dlhej doliny, zasa stretol toho šedivého človeka. A starec znieť na ňo, či ten stolček dostal. Keď odpovedal, že dostal, opýtal sa ho, čo bude teraz so stolčekom robiť. A chudobný človek mu na to. Budem na ňom jedávať, ak bude mať čo. Starec si zobral od chudobného človeka svoju železnú palicu a povedal mu. Aby si vedel, keď stolčeku povieš, stolček, prikry sa, hneď sa prikrie a bude na ňom jedál, aké sa človeku len zažiadajú. A zmizol. Pretože kmotra mlynárka bývala práve na polceste, usiloval sa zase dôjsť tam na nocľah a aj šťastne došiel. Veľmi vďačne ho privítali. Chudobný človek tam došiel veľmi unavený, nož aby mu stolček dajako neskapal, keby tu ho zaspal. Poprosil kmotru, aby mu ho cez noc ukryla na bezpečné miesto, ale aby mu neprikázala. Stolček, prikry sa. Chytrá kmotra stolček vzala do komory a keď všetci v dome pospali, pobrala sa do komory a hneď bola hotová povedať. Stolček, prikry sa! Tušila potvora, že to nebude obyčajný stolček. A stolček jej naozaj nadonášal jedla od výmyslu sveta a toľko, že ho ani stroviť nemohla. Pozobúdzala tovarišov, počastovala ich a kázala im, aby do rána vyhotovili rovnaký stolček. Ten potom podhodila pocestnému, svojmu kmotrovi. Tento si ho ráno vzal a išiel rozradostený domov, ako si už teraz ženu a aj deti nachová. No, žena moja, už sa neboj hladu. Volal ešte z dverí. Budeme mať všetkého dosť. Pozvolával deti, posadali si okolo stolčeka v tej nádeji, že sa už teraz nasýtia. Otec rozkázal stolčeku. Stolček, prikry sa! Opakoval príkaz druhý raz, aj tretí. Ale stolček nič. Všetci od neho odišli takí lační, ako si k nemu vyhľadovaní posadali. To nie je s kostolným poriadkom, povedal chudobný človek žene. Ale mňa naveky takto cez lavičku prevádzať nebudú. Veď ja im ukážem, či svoje žito dostanem, či nie. Tak to veru nenechám a pôjdem si ešte raz hľadať, čo je moje. Žena znova napiekla koláčov a on zasa išiel tou cestou, čo predtým. Prenocoval u kmotry mlynárky, odtiaľ zasa prišiel do tej uzulinkej dlhej doliny
a zasa tam na lúčke stretol toho šedivého človeka so železnou palicou. Kamže ideš, synku, kam? Opýtal sa ho šedivec. Ej, otec môj drahý, tajdem si ja ešte to moje žito hľadať. Nedostal som zaň ešte žiadnu náhradu a koľko som sa už zaň naputoval. Svoje žito aj nedostaneš, ale na túto palicu urob tak ako predtým a pýtaj si len tú palicu z cepmi, čo visí vo vreci na kline a zase sa tadiaľ to vráť. Chudobný človek zobral železnú palicu, prišiel k bralu, kde zlí duchovia prebývali a 3 razy na ňu drel. Zlí duchovia povybehúvali, iba toho krivého tam nechali, prikutého o lavicu. Krivý hne na chudobného človeka, vraj čo tam hľadá. Nič inšie, ten mu na to. Veď vieš, že iba po to žito sem chodím, čo si mi odniesol, a už mi ho konečne daj. Ja tvoje žito nemám, zamrmlal tamten. Ale čo zaň žiadaš? Inšie o teba nežiadam, len mi daj tú palicu s cepmi, čo visí hentam, vo vreci na kline. Ej, broček ľúbi, už som za mlinček zle pochodil a za stolček ešte 100 ráz horšie. Keby som ti dal aj tú palicu s cepmi, tak by som tu neobstál. Ale vieš čo, žiadaj čokoľvek inšie, všetko ti dám. A kým žiť budeš, na veky ti budem na dobrej pomoci. Chudobný človek sa však len toho držal, čo mu starký nakázal. A na všetko, čo mu krivý ponúkal, len nie a nie. Keď zloboch videl, že chudobný človek sa svojej žiadosti drží ako čert, hodil mu vrece z klina aj s palicou a cepmi. A chudák s ním odišiel a ani sa neobzrel. Keď prišiel do tej dlhej doliny, zasa stretol toho šedivého človeka. Starček sa ho hneď pýtal. Či máš to vrece s palicou a cepmi? Áno, otec môj drahý. A čo s tým teraz budeš robiť? S palicou budem chodiť za statkom, až ho budem dakedy mať. Cepmi si budem obilie mlátiť a čisté zrno do vreca sypať, až mi ho pán Boh požehná. Starec si zobral od chudobného človeka svoju železnú palicu a povedal mu, čo je to za vrece. Vraj keď povie, fuči palica, cepy von z vreca, všetko, čo mu chce uškodiť, alebo čo sa mu sprotiví, zmlátia. V tom okamihu, čo to vypovedal, starec zmizol a ani šľak po ňom neostal. Pretože cestou nebolo žiadneho ľudského príbytku, iba mlyn, kde kmotra chudobného človeka prebývala, zasa sa len tam ťahal na noc. Aj šťastne došiel, aj ho veľmi vďačne prijali. Bol veľmi unavený a pretože nechcel, aby sa mu vrece s palicou a cepmi kam si stratilo, keby trafil troška tuhšie zaspať, poprosil kmotru, aby mu to vrece s palicou a cepmi cez noc ochránila. Ale, povedal jej, aby nepreriekla, fuči palica, cepy von z vreca. Mlynárka rada vzala vrece s palicou a cepmi do komory a už rozmýšľala, že čo to zasa môže byť. Ledvaže pospali, zvolala. Fuči palica, cepy von z vreca. V tom si palica s cepmi vzala milú mlynárku do roboty a mlátila ju len tak dunelo. Pozobúdzali sa všetci, lebo to cupotalo, ako by ju 6 mlátili. Spustila krik a bežala ku kmotrovi, že ho pre Boha prosí, aby ju oslobodil, že mu dá aj mlynček, aj stolček, čo si nechala, lebo vraj jej už ide o život. Chudobnému človeku až teraz svitlo v hlave. Zobral si svoj spravodlivý mlynček, aj stolček a rozkázal. Fuči palica, cepi dnu do vreca! Hneď prestali mlynárku byť, ale tá onedlho dušu vypustila. Chudobný človek išiel teraz už so všetkým činom, s mlynčekom, stolčekom, vrecom, palicou a cepmi domov. Mlynček mu už teraz namlal zlatých peňazí, stolček sa prikryl a dal všetkým do sýtosti jesť a mali všetkého dosť, čo si len srdce zažiadalo. Za to žito, čo mu zmizlo, už bol uspokojený. Raz si pomyslel, keď už pán Boh tak požehnal, že zavolá na obed najjasnejšieho kráľa. A aj to urobil. Kráľ prišiel, z komína sa nedymilo. Vošiel dnu, ohňa nevidel. Ale všetko, kde sa obzeral, sa len tak ligotalo od zlata. Nevedel sa dosť vynačudovať,
že kde sa toľké bohatstvo u tohto človeka vzalo, lebo on o jeho psote dobre vedel. Ale len čakal, že čo z toho bude ďalej. Keď prišlo poludnie, domáci rozkázal stolčeku, aby sa prikryl. Hneď na ňom boli tie najvyberanejšie jedlá. Král si dobre zajedol a občerstvil sa. Potom sa rozlúčil a išiel domov. Ale to, čo videl a skúsil, mu nejako nešlo do hlavy. Král dlho premýšľal, že čo by mal s tým človekom urobiť, lebo chcel to bohatstvo, čo tam videl, získať pre seba. Napokon si zaumienil, že tie veci musí silou mocou dostať. Hneď aj vydal rozkaz, aby sa k tomu človeku vybrali 10 ozbrojených chlapi a aby všetko, čo tam nájdu, hneď došikovali do zámku. A veru tam aj tí 10 išli a hneď pýtali, po čo prišli. Chudobný človek len povedal: Fúdži palica, cepi von z vreca. Všetkých pobi, iba jedného nechaj, ktorý sa s odkazom vráti domov. Tak sa aj stalo. Ten jeden potom išiel do zámku a kráľovi vyrozprával, ako všetci jeho kamaráti zahynuli a že iba len on sám jediný zo všetkých zostal. Kráľ sa na to nahneval a zaraz vydal rozkaz, aby hneď a hneď išlo tam a tam k tomu človeku 100 ozbrojných chlapov, aby všetko, čo u neho nájdu, hneď došikovali do zámku a v povrazoch dopratali aj toho človeka. 100 chlapov sa tam vybralo. Hneď povedali, po čo prišli. Chudobný človek však iba prikázal: Fúdži palica, cepi von z vreca. Všetkých pobi, iba jedného nechaj, ktorý sa s odkazom vráti domov. Tak sa aj stalo. Ten jeden potom išiel do zámku a kráľovi vyrozprával, ako jeho kamaráti do jedného zahynuli a že iba on sám jediný zo všetkých zostal. Kráľa to ešte väčšmi rozsršilo a povolal celé svoje vojsko do zbroja. Sám sa postavil na jeho čelo a vydal sa aj s celou armádou rovno na dom chudobného človeka. Keď ten videl, ako sa vojsko pred jeho domom táborom postavilo, zvolal: Fúdži palica, cepi von z vreca. Všetkých pobi, ani kráľa nešanuj. A tak sa aj stalo. Chudobný človek sa potom stal kráľom a panuje až dodnes, ak nezomrel. Ak sa vám nahrávka páčila, budem rada, ak dáte palec nahor a pridáte sa k mojim odberateľom.